Ďakujeme veľmi pekne. Som tu skoro. Arit mi uchytil. Normálne. Čo sa tak rozvášňuješ? Si domov nechaj. Vieš čo, ja mám rád? Ja mám strašne rád hudbu a takýchto skvelých ľudí, ktorí sa vedia zabávať naozaj. Myslím si, že to je pre každú kapelu a každú interpreta to najkrajšie, keď sa ľudia bavia. Keď majú z toho radosť, vtedy vás to tak chytí a ideme na to. A preto to radi pre vás robíme, pre vás všetkých. No a teraz pôjdeme na takú jednu krásnu svadbu. A čo poviete, keby sme išli vydať cigánku?